Čo vlastne môžeme urobiť pre svojich blízkych, ktorí už odišli? To je otázka, ktorá sa vynorí takmer vždy, keď čelíme strate. Presne. Tá palčivá túžba urobiť ešte niečo. Poslať nejaký odkaz, nejakú pomôcť. A tá bezmocnosť často hľadá úľavu, práve v rituáli. A je to absolútne pochopiteľné. Táto potreba vlastne prekračuje kultúry aj veky. Dnes sa však pozrieme na jeden starobilý príbeh, ktorý túto hlboko ľudskú otázku uchopí spôsobom, ktorý nie je ani tak útešný, ako skôr triezvy. Možno až nepohodlne priamy. Presne tak. Naším zdrojom je 18. príbeh zo zbierky Jataka, známy ako Matakabhatta Jataka, teda príbeh o obeti za mŕtvych. A našou misiou dnes nie je ani tak hľadať útechu v rituáloch, ako skôr preskúmať jednu veľmi ostrú otázku. Čo má skutočnú hodnotu, keď sa zdá, že už je neskoro? Presne. Aby sme ten príbeh správne pochopili, musíme sa preniesť do doby Budhy. Prax tzv. Hostín za mŕtvych, teda Matakabhata, bola vtedy úplne bežnou a spoločensky rešpektovanou súčasťou života. Čiže to nebolo nič výnimočné, skôr hlboko zakorenená tradícia. Áno, ľudia naozaj verili, že obetovaním zvierat, najčastejšie kôz alebo oviec, môžu nejako priaznivo ovplyvniť osud svojich zosnulých príbuzných. Dobre, s týmto vedomím sa teda poďme ponoriť do deja. Príbeh nás zavedie do mesta Varanasi, kde žil vážený brahman učenec, slávny učiteľ, znalec z 3 véd. A jedného dňa sa rozhodol, že usporiada presne takúto tradičnú obetu za svojich predkov. A je dôležité, ako je tento brahman vykreslený. On nie je žiadny zloduch, vieš, ani ignorant, ani krutý človek. Práve naopak. Je to pilier spoločnosti. Presne, vzdelaný muž, ktorý koná v súlade s tradíciou a ako sa domnieva s tými najlepšími úmyslami. Príbeh teda necieli na odsúdenie jednotlivca. To je zaujímavé, pretože to presúva pozornosť zo samotnej postavy na ten systém, v ktorom koná. Na ten zvyk, ktorý sa vykonáva takmer automaticky. Presne. Je to skôr spochybnenie zaužívaného zvyku, nie nejaký morálny súd nad človekom, ktorý ho vykonáva. Brahman teda nechal priviesť kozu a dal svojim žiakom jasné pokyny. Vezmite ju k rieke, okúpte ju, ozdobte ju vencom, dajte jej najesť najlepšieho zrna a potom ju priviete späť. Áno, všetko prebiehalo presne podľa predpisov s vážnosťou, aká sa posvätnému aktu prináleží. Žiaci teda všetko pripravili a ozdobenú kozu priviedli späť k brahmanovi. A v tomto momente, keď je všetko pripravené na ten posvätný akt, sa stane niečo, čo nikto nečaká. Niečo, čo naruší celý ten slávnostný poriadok. Áno, a práve tu sa celý príbeh láme. Ten zdanlivo absurdný výjav je v skutočnosti momentom hlbokého poznania. Koza, stojaca pred oltárom, sa zrazu hlasno a prenikavo zasmeje. A takmer v tom istom okamihu, ako jej smiech doznie, začne usedavo a zúfalo plakať. To si viem predstaviť, ten zmetok. Úplný. Žiaci sú úplne zmetení, nerozumejú, čo sa deje. Aj samotný brahman je prekvapený. Podíde ku koze a spýta sa jej, čo znamená jej zvláštne správanie. A toto je jadro. V buddhistickej tradícii je schopnosť spomenúť si na minulé existencie kľúčom k úplnému pochopeniu zákona príčiny a následku, teda karmy. A táto koza, na rozdiel od všetkých vzdelaných ľudí okolo nej, si pamätá. Čiže jej smiech a plač nie sú len náhodné emócie. Nie, vôbec nie. Nie sú to emócie zvieraťa v strese. Sú prejavom hlbokej znalosti reality, ktorú ostatní proste nevidia. A jej odpoveď brahmanovi je naozaj odzdrobujúca, vecná, priama, bez akéhokoľvek sentimentu. Najprv vysvetila svoj smiech, povedala. Kedysi som bol tiež brahmanom, presne ako ty. A tiež som obetoval kozu, aby som si uctil mŕtvych. Za tento jediný skutok mi bola sťatá hlava už 499 krát. Dnes je môj 500. a posledný život v tejto podobe. Dnes budem konečne oslobodená od svojho utrpenia. Ten smiech je teda smiechom obrovskej úľavy. Z konca nesmierne dlhého cyklu utrpenia, ktorého príčinou bol jediný čin v dávnej minulosti. Je to absolútne mrazivá predstava. Byť uväznený v takomto cykle za jediný skutok. Ale potom prišlo vysvetlenie jej plaču, ktoré adresovala priamo brahmanovi. A to už bolo o ňom. Plakala som z ľútosti nad tebou, brahman. Tým, že ma dnes zabiješ, prevezmeš na seba môj osud. Aj teba čaká 500 zrodení, v ktorých prídeš o hlavu. A toto je surové a priame zobrazenie zákona karmy. Ak to prepojíme s väčším obrazom, nejde tu o Boží trest alebo nejakú vonkajšiu spravodlivosť.
Nie. Je to skrátka nevyhnutný dôsledok toho, čo človek sám urobil. Žiadna vyššia moc, len čistá príčina a následok. Ako keď pustíte kameň z ruky, nevyhnutne spadne na zem. Takže ten rituál, ktorý mal podľa Brahmana pomôcť mŕtvým, v skutočnosti spôsobuje obrovské utrpenie tomu, kto ho vykonáva. To znamená, že zodpovednosť je absolútne neprenosná? Presne tak. A tu sa dostávame k jadru veci, k jednej veľmi dôležitej nuanci. Ten Brahman v minulosti, rovnako ako ten súčasný, mal pravdepodobne dobrý úmysel. Chcel si uctiť predkov, urobiť niečo záslužné. Áno, ale v buddhistickom ponímaní karmy nie je dôležitý len úmysel, hoci je dôležitý, ale aj samotný čin a jeho následky. Ak je čin vo svojej podstate škodlivý ako odňatie života, vytvára negatívny karmický otlačok bez ohľadu na to, ako vznešene bol zamýšľaný. Takže dobrý úmysel nestačí na to, aby zmazal negatívny čin. To je pre mnohých asi dosť tvrdé poznanie. Znamená to, že nemôžeme ospravedlniť škodlivé konanie tým, že sme to mysleli dobre? V tejto logike nie. Čin existuje sám o sebe a prináša svoje ovocie. Tým, že Brahman zabije kozu, nevytvára žiadnu zásluhu pre svojich predkov. Vytvára len príčinu svojho vlastného budúceho utrpenia. Je to mechanický, neosobný zákon. Brahman je samozrejme absolútne zhrozený. Keď si uvedomí, aký osud by ho čakal, okamžite zmení názor, povie koze: neboj sa, ochránim ťa, v žiadnom prípade ťa nezabijem, zruší obetu. Áno, a spolu so svojimi žiakmi začne kozu strážiť, aby sa jej naozaj nič nestalo. Čo je pochopiteľná a súcitná ľudská reakcia. Keď pochopí dôsledky, snaží sa okamžite napraviť to, čo sa chystal urobiť. Chce zabrániť tomu najhoršiemu. Áno, lenže koza mu na to povie niečo ešte mrazivejšie. Či ma zabiješ alebo nie, dnes smrti neujdem. A potom príbeh dospeje k svojmu osudovému záveru. Koza sa voľne pasie nedaleko. Postaví sa ku skale a ohríza listy z kríka, ktorý na nej rastie. A v tom momente z jasného neba udrie blesk priamo do tej skaly. Neuveriteľné. Odštiepí sa z nej ostrý úlomok, ktorý letí vzduchom, zasiahne kozu presne do krku a oddelí jej hlavu od tela. Vyzerá to ako absurdná náhoda. Presne. Pôsobí to až príliš osudovo. Ako z nejakého antického príbehu. Nie je to len literárny nástroj, ktorý má zdôrazniť pointu, alebo to máme brať ako doslovný opis fungovania karmy. To je skvelá otázka v kontexte týchto príbehov. To nie je o náhode ani o vonkajšom osude, ktorý by niekto riadil. Je to obraz toho, čomu sa hovorí dozretie karmy. Dozretie. Áno. Predstavte si to ako semienko, ktoré bolo zasiaté pred mnohými rokmi. Dnes nastali tie správne podmienky, slnko, voda, pôda a to semienko jednoducho musí vykličiť a priniesť svoj plod. A Brahmanov dobrý úmysel teraz? Jeho dobrý úmysel teraz už nemôže zmeniť následky minulých činov tej bytosti, ktorá je teraz kozou. A rovnako tak jeho rituál nemohol zmeniť karmu jeho zosnulých predkov. Keď následok dozrie, prejaví sa s nevyhnutnosťou prírodného zákona. Takže ani najlepšia vôľa v prítomnosti nedokáže vymazať dlh, ktorý vznikol v minulosti. Keď je čas splatnosti, musí byť splatený. To je naozaj veľmi triezvy pohľad na realitu, bez akýchkoľvek únikových ciest. Dá zmeniť. Jediné, čo môžeme ovplyvniť, je prítomnosť a tým aj naša budúcnosť. Príbeh sa však touto tragickou udalosťou nekončí. V momente smrti kozy sa nad scénou zjaví bodhisattva, budúci Buddha, ktorý sa v tomto živote zrodil ako stromový duch, tzv. Déva. A z výšky prehovorí k tým zhromaždeným ľuďom, ktorí boli svedkami tej neuveriteľnej udalosti. Áno, a jeho slová sú v podstate zhrnutím a vysvetlením celého ponaučenia. Dáva všetkomu, čo videli, hlbší kontext. No práve. Hovorí o márnosti a škodlivosti zabíjania v mene rituálov. Vysvetľuje, ako takéto činy vedú len k ďalšiemu utrpeniu, presne ako v prípade kozy a Brahmana. A jeho slová majú takú silu a presvedčivosť, že ľudia v celej krajine prestanú s praxou zvieracích obiet. Takže to malo obrovský dopad. Áno, namiesto toho začnú žiť spravodlivo, konať dobro a po smrti sa, ako hovorí príbeh, rodia v nebeských svetoch. Na samom konci, keď Buddha rozpráva tento príbeh svojim mníchom, stotožňuje seba s týmto stromovým duchom. A tu sa kruh uzatvára. Bodhisattva v podstate hovorí: snažite sa pomôcť mŕtvým vykonaním škodlivého činu, ktorý ublíži vám aj iným. Ale jediný skutočný dar, ktorý môžete komukoľvek dať, mŕtvým aj živým, je vaše vlastné etické konanie práve teraz. Skutočná obeta.
Alebo tá najlepšia hostina pre mŕtvych je vlastný cnostný život. Takže pozornosť sa úplne presúva z vonkajšieho rituálu na vnútornú kultiváciu. Z toho, čo robíme za druhých a posielame niekam do neznáma, na to, kým sa sami stávame v každom okamihu. Presne. Najlepší spôsob, ako si uctiť predkov, je žiť tak, aby sme vytvárali pozitívnu karmu pre seba samých, tu a teraz. A toto je tá kľúčová zmena perspektívy. Áno, rituály môžu mať svoj psychologický alebo spoločenský zmysel. Môžu nám pomôcť spracovať smútok, ale tento príbeh tvrdí, že ich primárnou funkciou by malo byť inšpirovať živých k správnemu konaniu, nie magicky meniť osud mŕtvych. Slúži to ako zrkadlo. Presne, núti nás to pozrieť sa na vlastné činy a ich neodvrátne následky. Čiže ak si to zhrnieme, tento príbeh neodmieta potrebu spomínať na zosnulých alebo si ich ctiť, ale radikálne mení pohľad na to, ako to robiť zmysluplne. Je to nekompromisná pripomienka, že naše skutky sú len naše a ich plody tiež. Nemožno ich prenášať, delegovať ani dodatočne meniť. Zodpovednosť je v konečnom dôsledku vždy a jedine osobná. A je to nepohodlné poznanie, pretože nám to berie tú jednoduchú možnosť niečo urobiť prostredníctvom symbolického aktu. Berie nám to ilúziu kontroly nad minulosťou a osudom iných. Núti nás to čeliť faktu, že jediná aréna, kde máme skutočnú moc, To je náš vlastný život, náš vlastný charakter a naše vlastné konanie. čo nás privádza k tej najdôležitejšej otázke, ktorá z celého tohto rozboru vyplýva. A nie je to otázka pradávnych brámhavov, ale priamo pre nás. Áno, tá otázka znie: ak sú naše dnešné činy jediným skutočným dedičstvom, ktoré zanechávame budúcim verziám seba samých, a zároveň jediným smysluplným holdom tým, čo prišli pred nami, aká je tá najcennejšia obeta, ktorú môžeme vykonať v najbližšej hodine? To je otázka, ktorá presúva celú váhu z minulosti a budúcnosti priamo sem, do prítomnosti. Do toho, čo urobíme alebo povieme hneď potom, ako dopočúvame tieto slova. Presne tak. Prenáša to starobilé ponaučenie do každodenného života. Zameriava pozornosť na bdelosť v tom, čo robíme práve teraz. Nie na pocit viny za minulosť alebo strach z budúcnosti. A možno práve toto je tá najväčšia podsta, ako môžeme komukoľvek vzdať. Žiť vedome.